Sú slovenské kriploviny ilumináti? Poďme to vylúštiť. Slovenské kriploviny 9 písmen, YouTube 8 písmen. 9 minus 8 je 1. Zapamätajme si jednotku a poďme ďalej. Slovenské kriploviny sú zafarbené na zeleno. Zelená sa podobá so žltou. Poďme ďalej. Žltá má 4 písmená. Pamätáte si tú jednotku? Ja áno. 4 minus 1 je 3. 3 strany kosoštvorca, trojuholníka. Počítajme ďalej. Kosoštvorec má 4 strany. Pamätáte si, koľko strán má trojuholník? Správne, 7. Teda 3, 4 minus 3 je 1. Jedno koko, vlastne oko, 3 strany a zelená. Znak iluminátov. Slovenské kriploviny sú ilumináty.